Ľudia sa už od dávnych čias snažili všetko si zjednodušiť a zefektívniť. Dnes im v tom pomáhajú technológie a tie stoja aj za mnohými nápadmi, ktoré sa vďaka tomu podarilo zhmotniť. Nie vždy však musí za nápadom stáť množstvo elektroniky či softvéru. Jeden zaujímavý súvisí s ekologickým čistením nádob. Jeho tvorcovia totiž namiesto chémie stavili na fyziku. Usadeniny v rôznych nádobách nie sú ničím nezvyčajným v žiadnej domácnosti. Či je to fľaša, váza, karafa, prípadne demižón. Nečistoty sa uchytia a dostať sa k ním cez úzke hrdlo je niekedy nemožné. Aj preto si ľudia už od nepamätí pomáhali svojsky. Naši predkovia mali stále problém, ako vyčistiť sklenené nádoby. Používal sa piesok, používal sa popol, používal sa jemný štrk, dokonca aj obilie. Ale bolo to veľmi neúčinné a bolo to namáhavé. Neskôr stavili najmä vinári na štetinové kefy, uchytené na drôte, alebo na ostrejšie kamienky. No ani tieto metódy neboli príliš efektívne. Tie kefy väčšinou a svojou dĺžkou nedosiahli na spodok tých nádob, tých väčších. Keď sme vyskúšali tie ostrejšie kamienky, tak to bolo účinnejšie, ale stále to bol problém, pretože ak sa tam vyskytol trochu väčší kamienok, hrozilo aj rozbitie tej nádoby. Známy gastronóm a vinár Peter Matišák sa už od malička stretával s čistením demižónov aj od zaschnutých zvyškových vínnych kvasníc. Aj on sám používal tradičné metódy, no rozhodol sa ich vylepšiť. Do našej gastronómie sme potrebovali vyrobiť tzv. Haluškárne, ktoré budú väčšie. Pri tej výrobe vznikol odpad, krúžky vyrazené do toho plechu. Keď som videl tie pliešky, tak mi napadlo, že toto by mohla byť náhrada za celé tie všetky používané metódy ako piesok, štrk a tak ďalej. Po mesiacoch testovania kovových plieškov pri čistení nádob spolu s kolegom zistili, že jednoduchý vynález, ktorý nazvali ekočistič, je naozaj účinný a rozhodli sa oň podeliť aj s ďalšími. Po zavedení do takej hromadnejšej výroby sme hľadali tvar tých čistiacich plieškov a z toho kruhového sme prešli na štvorcové, pretože tie kruhové mali značný odpad. Pri štvorcovom strihaní prakticky nebol žiaden odpad. Malé štvorčeky získavajú svoj tvar pri strojovom razení. Tento inovatívny ekočistič sa pritom vyrába z tzv. Chrómniklovej, čiže nehrdzavejúcej ocele. Je to potravinárska oceľ typu 18-8 až 10, to znamená 18% chromu a 10% niklu obsahuje táto oceľ. Prakticky je nezničiteľná, korozivzdorná, môže sa použiť niekoľkonásobne, stačí len premyť vodou. Účinnosť sa podľa vynálezcov ešte zvýšila. Práve ostré konce dokážu vnútri nádoby spolu s vodou pri krúživých pohyboch odstrániť nečistoty ešte dokonalejšie a rýchlejšie. Nádoba sa pritom nejako nepoškodí. Tento jednoduchý nápad sme vylepšili ešte tým, že sme do toho balenia pribalili aj lievik. Napomáha plieškom ľahké vniknutie do úzkeho hrdla, aby sa vám to nerozsypalo po celom stole, ale jednoduchým spôsobom to dostanete do toho čisteného predmetu. V praxi som si to vyskúšala ja. Pozrite na tú nádobu, aká je špinavá. Stačí do nej, či už pomocou lievika alebo bez neho, vsypať štvorčeky. Pridať vodu a potom už len krúživými a trasivými pohybmi nádobu čistiť. Odstredivá sila ženie štvorčeky ku krajom nádoby a ich ostré hroty zbavia nádobu všetkých nečistôt. Tu je výsledok.
Účinný ekočistič si svoje miesto môže nájsť aj v našich domácnostiach. Gazdinkám môžu tieto dômyselné pliešky pomáhať s rýchlym čistením rôznych nádob a fliaš. Či už sklenené, keramické, dokonca sme to vyskúšali aj na plastové. Pokiaľ nie sú nečistoty veľmi, veľmi hrubé a nepotrebujú odvočiť, tak celý ten proces trvá možno 2-3 minúty. Technológie teda nemusia byť vždy len plné elektroniky a počítačových programov. A jednoduchý a účinný nápad môže zjednodušiť život, napríklad práve inovatívnou metódou čistenia. Presne tak, ako je to aj v prípade ekočističa z dielne Matišák Investment, ktorý spotrebiteľom pomáha zbavovať sa mechanickými pohybmi rôznych nečistôt, usadených v tých najnedostupnejších miestach sklenených nádob.